Dám si nejakú podložku, či už to bude takáto lavička, bude to posteľ, gauč, sedačka, hocičo. Samozrejme, čím nižšie to bude, tým to bude náročnejšie. Tak, postavím sa na jednu nohu, druhú si dám takto pred seba. Ja osobne používam ruky tým, že keď idem dole, spájam ich pred sebou, aby sa mi darilo lepšie držať rovnováhu, nenehať tie ruky zvesené vedľa seba. A idem dole, naspäť sa dvihnem. Treba si dávať pozor, že keď idem dole do toho drepu, nevyvalím sa na ten gauč, ak večer pred telkou s pivom v ruke, ale naozaj idem dole, jemne si sadnem, tak aby sa zadok dotkol tej podložky a idem naspäť hore. Treba si dávať pozor, aby nám to koleno nejak nelietalo buď dnu alebo von, snažiť sa ho držať pekne, zároveň so špičkou. Chrbát je rovný, aj keď sa predkloním pri tom drepe, nemusím sa držať úplne ako právitko rovno, ale aj keď sa predkloním, tak chrbát držím rovný a neprehýbam ho nejakým takýmto spôsobom.